Ako spárovať aplikáciu Giriton s novým zariadením? Najprv je potrebné si aplikáciu stiahnuť v App Store alebo v obchode Play. Má vaša spoločnosť účet v systéme Giriton? Ak ste administrátor vašej spoločnosti a účet ste zatiaľ nevytvorili, môžete to urobiť aj tu. Všetci ostatní však kliknú na áno. Váš administrátor vo webovej aplikácii v agende spárované zariadenia klikne na pridať a oznámi vám doménu a PIN kód, ktorý je platný 2 minúty. Prepisovanie si môžete uľahčiť naskenovaním QR kódu. Váš mobilný telefón je teraz spárovaný s konkrétnym firemným účtom. V ďalšom kroku sa prihlásite svojim používateľským menom a heslom a môžete začať využívať systém Giriton naplno. Chcete vyskúšať Giriton aj pre vašu firmu a šetriť tak čas? Dohodnite si s nami stretnutie. Ukážeme vám, ako Giriton pomôže práve vám.